Dnes sa naučíme editovať články na vašej stránke. Je to jednoduché. Názov článku nájdeme vo vašej administračnej sekcii. Čiže v tomto prípade je názov článku to, čo je uvedené v titulku. Prejdeme do správcu článkov a nájdeme daný článok, ktorý chceme zeditovať. Editovať môžeme začať kliknutím na jeho názov. Otvorí sa nám editačný nástroj, ktorý nám umožňuje editovať základy textového editoru HTML. Ponúka sa tu editácia fontu, zaradenia, nastavenia veľkosti písma, farebnosti, práca s tabulkami, práca s obrázkami a práca s odkazmi. Ukážeme si, ako pracovať s textom. Text označíme a môžeme buď zvýrazniť, alebo nastaviť na stred, alebo zarovnať na stred. Môžeme zmeniť veľkosť, buď predefinovanými štýlmi, čiže na stránke sú nastavené rôzne štýly zobrazenia textu. Môžeme použiť buď tieto štýly, alebo použijeme klasické nastavenie veľkosti písma. Takisto môžeme zvoliť rôzny typ fontu. Čiže práca s textom je podobná editácii textu v klasických nástrojoch, ako sú napríklad v OpenOffice, alebo Microsoft Word, alebo Mac OS Page. Čiže tieto nástroje, pokiaľ používate, tak budú vám podobné a práca s textom bude jednoduchá. Čiže môžeme klasický text zeditovať, môžeme vytvoriť nadštandardné tlačítko, ktoré nám umožní presmerovať na ďalší článok alebo na nejaký kontaktný formulár, poprípade na externú stránku. Ukážeme si, ako takýto odkaz vytvárať. Čiže označíme text, z ktorého chceme, aby sme odkazovali niekam a použijeme vloženie odkazu. Zadáme adresu, ktorú chceme použiť, buď v plnom tvare http alebo v skrátenom tvare v prípade, že odkazujeme len na podstranu v našom systéme. Vybereme cieľ, čiže buď sa nám otvorí v rovnakej stránke, ktorú používame, alebo sa otvorí nové okno, alebo nadradené okno, alebo sa zobrazí vo všetkých otvorených podstranách. Čiže takto môžeme vytvoriť jednoduchým spôsobom odkaz tým, že dáme vložiť. Čiže tým sme vytvorili odkaz. Môžeme ho spätne editovať, čiže v prípade, že potrebujeme zmeniť odkaz, zvýrazní sa nám ikona, že je tam odkaz, klikneme na to, môžeme zmeniť. Takisto môžeme nastaviť vyskakovacie okno, kde si zapneme JavaScript, nastavíme adresu, veľkosti okna a či má byť zarovnané a čo všetko sa má vo vyskakovacom okne zobrazovať. Tu upozorním na to, že v prípade, že toto použijete, treba brať v úvahu, že niektorí užívateľia môžu mať vyskakovacie okná zakázané. Čiže lepšie je odkazovať buď voľbou cieľu, čiže buď v novom okne alebo v novom frame a tým ste si istejší, že sa daný odkaz zobrazí. Čiže to je nastavenie odkazu. Čiže môžeme odkazovať z textu, ale takisto po vložení obrázku môžeme odkazovať aj z obrázku. Čiže v prípade, že vložíme nejaký obrázok, tak môžeme odkazovať priamo z tohto obrázku tým, že označíme obrázok a nastavíme mu daný odkaz. Zase môže byť odkaz v plnej adrese alebo len v internej, kedy odkazujeme len na
našu internú stránku. Čiže zvolíme si cieľ a dáme vložiť. Tým sme nastavili odkaz na daný obrázok alebo na daný text. Čiže práca s textom a práca s odkazmi je v editore vášho CMS úplne jednoduchá. Tlačítko, tzv. read-on, si ukážeme v ďalšom videu. Editovanie daného článku môžeme dať použiť cez tlačítko použiť, vtedy nám ostane otvorené okno editácie, alebo dáme uložiť, vtedy sa nám článok takisto uloží a okno sa nám zavre. Pri editovaní článku máme možnosť ho buď automaticky zverejniť, nastaviť, či sa bude zobrazovať na hlavnej stránke, alebo zvoliť sekciu, kam má sa daný článok zaradiť. V prípade, že chceme v budúcne vytvárať tzv. Blogy článkov, predefinujeme si sekciu a kategóriu, čo si ukážeme tiež v ďalšom videu. Čiže to je práca s článkom ako takým. Pokiaľ ho už máme vytvorený. V prípade, že ideme vytvárať nový článok, stačí, že klikneme na ikonu nový, dáme titulok, alias, to je pre Google vyhľadávače, vo väčšine prípadov je to rovnaké ako titulok, čiže stačí nám skopírovať, vybereme sekciu a môžeme vpisovať daný článok, nastavovať jeho dané atribúty článku a pracovať s ním. V prípade, že chceme vkladať text už vytvorený v nejakom textovom editore, ako napríklad Microsoft Word alebo OpenOffice, tu upozorním, v prípade, že kopírujete text z Microsoft Word, kde je nastavené veľmi tvrdé formátovanie, tento editor ho nevie prepísať. Čiže lepšie je si text zbaviť tohto formátovania použitím zjednoduchšieho editora. To si tiež ukážeme s niektorým ďalším videom. To je, čo sa článkov týka, všetko.